Podano vyššie. Podano, poď. Poď ešte, Dano, ešte poď. Nechaj Maťa. Poď seba. Ajde, dobre. Poď seba. Go! Poď seba, Adel, a poď seba hneď. Dobre, nemám. Handičko, zaberme Handičko ešte. Matuško, troška vyššie, nie až tak vzadu, hej? Podaniel vyššie. Bež, Dano, rozbehni sa. Bež, Dano, on dá ďaleký, bež. Danko, vyššie bež. Poď, Miro, poď! Poď! Ježiš. To je ono. Maťa, strieľaj bombu. Dobre, Maťa, hraj dozadu. Poď. Miro, vyššie, poď, Miro, vyššie. Dobre, nechaj. Mirko, musíš dať gól z breaku. Ani hore hlavy, nie dole pravý. Daj. Podaniel, bež tam do toho, Dano, bež tam. Podanko tu, poď tu. Komu tvoj priestor, záver za ním. Takto tu budeš samo behať. To je ono. Poď, Miro, sám. Poď, Dano, poď, Dano, makaj. Ešte poď, musíš ísť tu. Tak poď, Vilika, Danko. Poď. Sám. Miro, nemôže z toho priestoru strieľať, držte si to. Ja viem, tu už je. Dobre, poďme, dáme gola, hrajme. Rozbehni mu. Daj mu doľava. David, vybu na prihľadu. Poďme, hrajte. Samo tu hráča. Prvú. Dajte. Poď Miro, ešte stávaj. Poď Samo, poď! Zaber do toho, poďte vyššie! Miro, poď, Pálko, bež tam, Pálko, ideš už! Maťa, vzadu, tu máš hráča, Maťa! Zober mu to! Nesmie, do ňoho! Dobre, Filip! To je ono! Poď hore! Poď. Pálko! Bež tam, naľavo. Poď Samo, poď, ale poď! Zaber! Mirko, behaj, pôjdeš na miesto Mira, hej. Keď sme kratšie intervaly, hej. 2 minúty jadol, tak tam musíš dať všetko. Miro, poď rýchlo. Hrajte, Kubo, hraj tu. Dobre, Miro, škoda, že nebol gól. Poď, Mišo, poď! Poď, Miško, ešte zaber tu. Poď Samo za ním, ale. To je ono. Ešte poď, Michal, poď. Poď, Miško. Ešte. To je ono. Samo, pomôž mu.
Michal, za ním poď! Bacha na druhý odchalení! Poď, Mišo! No, a Tomi, Matúško! Tomi, počúvaj sa, čo rozprávaš. Ryžiakov by to nerozprával. Nie, Matúško, ty to ty! No, poď Michal do toho. To je nás poletieľa, že stojali. Miro, kde si? Miro, kde ráme? Tu či tam? Pekne! Daj, pridaj mu pod seba. Výborne, Maťo! Kubo, po dole. Ja? Čo je? Prepáč. Počujeme mi tuž? Hej, Pako, pôjdeš na námiesto Tea, ty pôjdeš dopredu, budeš tu nahraňať a Miro tu na svoje. Miško, Teo, Samo, poďte dolu. Ešte, takto. Hej, poďme, dáme gola jedného, poďte, dáme gola, poď. Matúš, to čo je? Poď dolu, poď dolu, bež tam. Radi, Rača. Matúš, poď sem. Však tam bol Peťo! Však ty bol... Daniel, poď sem, Dano. Aďo, ja Poď, viem, že ale daj aj poď za ním, poď. Počkaj, Danko, stoj. Výborne. Hore daj, Danko. Poď Samo. Ty kde si, hráš a hranolky ješ, či čo? Som hladný. To čo má byť ako? To ako predstavuješ? Normálne hráš a ty si ideš dať hranolky? Nedá som. Práve. Daniel Prúča, hraj, bež! Samo, pomôž, zaber Samo. Bež tam a hraj. Samo, poď! Račo, hej, Danko, vyššie poď, Daniel! To je ono, poď tu, Daniel! Poď, Danko, poď tu, poď! Miro, lepšie! Ale hráme ešte, poďme! Teo, Maťa, poď! Teo, bež tam. Hraj. Našo. Poď ono, Teo. Poď Miro sám, poď sám. Poď hore, Miro, stávaj. Pálko, moci predu. Čo? Mišo, bež tam. Mišo, utekaj. Hej, tu zalová. Miško, pre seba. Predstavuj sa, vieš. Račo, hneď. Račo si to teraz s tým. Poď, Daniel.
Zakar! Dobro. Daj na zem, Petrovi. Petrovi iba daj ťaru, rovno ťaru daj. Domo im za ňom. Všetko budú mať reakciu. Radšej strať. Aj Branka, všakrát mal dobre, ale on dostal najmenej gólov. Takže on. On nebude mať všetko, no. Strelca nie, strelca dal 3 góly viac ako... Nie, on dal 1. Hraj, poď Daniel, poď ešte proti. Peťo. Pred neho aj majú od lavičky do hora. Mišo! Aňo! Poď Daniel, poď tam Miško vyššie. Poďte vyššie troška. Hej, kde, Miro, neraz zápas ty. Tak čo? Chce sa ísť prezesť do šatne? To si kde videl, keď raz zápas sa díva na druhý zápas a tam byť. Tak tu buď. No Miro. Máte, nezavuj sa. Daniel, bež hore vyššie. Ešte poď, ešte. A daj Mišovi. Stávaj hore. Tam, bež tam. Poď Daniel dolu. Poď. Teo. Devina. Bež tam. David, poď na ťaru, David! Daj gól. Ale hlavy hore, hrajte ešte. Dojeno samo ešte. Poď, daj Mišovi. Jezus Maria! Ti mala rivoltera! Sudić! Ale že veľa má pravdu. Tam, šatni. Moment, Peťa, dosiahnu gledu klopky. Vtedy má od Andreja. Poď samo vyššie, poď samo. Poď Miško. Ja si zasvojím. Andreja, tu na onozu. Poďte, poď, zavriem. Pomôžu. Šutam, dođe, Maja. Andrej, ti govori, ima svoje vrata, musi biti tu, Andrej, teraz to vidio, gdje? Andrej. Poď. Poďte vyššie, poď, Matúš, posú sa vyššie. Marta, zostavaj. No to tu. Hodi to, a poď. Krížna, po zemi. To je ono. Poď samo. Dobre, ešte. Koľko to skončilo?